V tejto epizóde sa rozprávame o tom najkomplexnejšom a najkrehkejšom osobnom experimente, aký môže človek mať, o vzťahoch a láske. Keď som našla človeka, ktorý doslova poskytuje kurz na vzťahy, porozumenie mužom, mužsko-ženskú dynamiku, sebahodnotu, sebalásku, samozrejme vám musím takýto rozhovor priniesť a veľmi sa na ňo teším. Ako to v osobnom experimente býva zvykom, každú epizódu ponímam ako vlastnú misiu, aby som vám priniesla funkčné a hodnotné informácie, ktoré viete reálne aplikovať do života. A dnešný host, transformačná koučka Katarína Runa, je presne ideálny človek na to, má to dokonca aj na svojom webe. Uvádza, že má dar jednoducho a zrozumiteľne vysvetliť skryté zákonitosti života tak, aby boli ľahko uplatniteľné v bežnom, každodennom živote. Takže s ohľadom na túto informáciu dnes definitívne rozoberieme veľmi veľa vecí. Ako nás výchova a spoločnosť ovplyvňuje pri životných rozhodnutiach, ako si v skutočnosti vyberáme partnera, sabotujeme si lásku, prečo všetko začína vzťahom, ktorý máme sami so sebou. No a podrobne sa pozrieme aj na mužskú psychiku, na mužsko-ženskú dynamiku a porozprávame sa o tom, prečo porozumenie môže byť ešte dôležitejšie ako komunikácia a naučiť sa určité presvedčenia môže byť dôležité pri tom, keď sa chceme učiť tie nové. A v bonusovej časti k nášmu čerstvo založenému Hero sa dozviete, aké sú najčastejšie ženské bloky v láske a praktický návod, ako porozumieť mužovi bez toho, aby sme museli kričať, vysvetľovať alebo sa strácať. Takže to si určite nenechajte ujsť. A tento rozhovor nie je len pre ženy, ktoré sa venujú osobnostnému rozvoju. Je pre každého, kto túži po hlbšom spojení. Či už so sebou, alebo s tým druhým. Dnes sa na to pozrieme naozaj podrobne. Vítajte. Katka, vítaj, ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ja veľmi pekne ďakujem. Ja sa veľmi, veľmi teším na dnešnú epizódu, pretože podľa mňa táto téma bude rezonovať s mnohými posluchačmi. Tie epizódy, ktoré nahrávam, psychológia, vzťahy, láska, tak to sú vždy tie najpočúvanejšie, čo mi samo o sebe naznačuje, že je to jednoducho téma, ktorá zaujíma ľudí. Prečo je práve táto téma u teba taká dominantná v tomu, čo sa venuješ? Myslím, že práve preto, čo si povedala, že vzťahy sú absolútne kľúčovým pilierom nášho spokojného života. A nehovorím to len ja, hovoria to aj výskumy, že práve kvalita našich vzťahov do veľkej miery ovplyvňuje celkovú kvalitu nášho života. A keď sa pozrieme spätne, asi každý z nás na svoje vzťahy, ale nemyslím len partnerské, ale všeobecne kvalita vzťahov s rodičmi, s priateľmi, s komunitou, tak ak sme tie vzťahy nemali dobré, tak nepoznám nikoho, kto by viedol dobrý život bez toho, aby mal dobré vzťahy. Takže ak chceme, a to je vlastne môj cieľ, moje práce, je podporovať ľudí v tom, aby žili kvalitný, dobrý, spokojný život, tak vzťahy tam nemôžno vynechať z toho. A ty si vlastne venuješ sa tomu už dosť dlho, že ty si založila prvé osobnostno-rozvojové centrum na Slovensku. Ako si spomínaš na tie začiatky toho? Asi nebolo úplne prvé osobno-rozvojové, ale bolo také prvé väčšie. Ja som v tom čase prežívala takú moju veľkú krízu životnú, lebo sa mi tak rozpadlo to, čo som si myslela, že je ten dobrý, spokojný život. Lebo my tak dostávame také tie návody zo spoločnosti, že potrebuješ vyštudovať, ja neviem, nájsť si dobrú prácu, mať nejakú rodinu, manžela, manželku, niečo. A že potom už teda ten dobrý, kvalitný život príde. Tak ja som odškrtala skoro všetky tie okienka, teda s výnimkou detí. Mala som manžela, mala som dobrú prácu, mala som vyštudované dokonca 2 vysoké školy. A vlastne necítila som vnútri spokojnosť. Neprichádzal ten pocit, že všetko je super. A potom prišla kríza v tom mojom manželstve, čo som si hovorila, že ako je to možné, veď to bol ten správny muž pre mňa, tak ako sa to mohlo udiať. A začala som patrať potom, kde môžem ísť, čo môžem urobiť. A našla som klasickú psychoterapiu, ktorú som absolvovala, ale nebolo to úplne presne to, čo som hľadala. A potom som na nejaký čas odcestovala do štátov a tam som videla tie osobno-rozvojové centrá, ako fungujú. A úplne ma to uchvátilo. Som si vravela, že wow, to by bolo skvelé. Tak si pozývať všetkých lektorov a zaujímavých ľudí, podobne ako ty do podcastu, tak mať to vlastne tu. Takže som v priestoroch, ktoré už som mala, pretože som tam mala fotografickú školu. Ja som okrem iného vyštudovaná aj fotografka.
Tak sa tam začali tieto semináre diať, začali prichádzať rôzni zaujímaví lektori zo Slovenska, z Čiech, potom aj z celého sveta. A bola to určite veľmi, veľmi krásna skúsenosť. Takže tak som sa dostala k osobnému rozvoju. To je úplne super a ešte mimo záznam som presne hovorila, že aké to muselo byť fascinujúce toto všetko si absolvovať predtým, než bol tento boom a ChatGPT nám poskytoval osobnú terapiu a tak ďalej. Ako ty vnímaš ten rozdiel? Lebo teda je podľa mňa všetkým jasné, že je ten boom alebo je veľký záujem o tento sebarozvoj teraz a je zároveň aj množstvo dostupných informácií a množstvo takých možno samozvaných guru. Ako vnímaš ten rozdiel? No, ja keď som pred tými, už to bude hádam aj 15 rokov skoro, vôbec o osobnom rozvoji hovorila, tak som bola taký mimozemšťan. Lebo ľudia to vôbec nereflektovali na to, väčšina ľudí ani nevedela, čo to je, ani centrum osobného rozvoja, čo sa tam robí. A na jednej strane je veľmi dobré, že sa to rieši, že je tu ten ako boom, lebo ľudia začínajú vnímať, že možno práve tie boxiky, ktoré som si odškrtla ja, že to nie je naozaj tá cesta k tej vnútornej spokojnosti a že je tam niečo viac, že potrebujeme riešiť aj veci, nielen tie veci vonku, ktoré väčšina z nás ako naháňa, ale tie veci vnútri. Takže na jednej strane si myslím, že to je skvelé, že sa to ako keby aj normalizovalo a že už keď človek chodí k psychológovi, tak už to nie je čudné, ako to bolo niekedy, že má nejaký ako problém, hej, že je vlastne divný alebo mimo, že je to niečo, čo je úplne prirodzené. Na druhej strane veľké riziko je práve to, čo si povedala, že sú ľudia, ktorí si dovolia po víkendovom kurze povedať, že sú terapeuti, ktorí hovoria, že áno, ja vždycky spozorním, keď niekde vidím na sieťach, alebo niekto povie, že ja za teba vyrieším, hej, ja to vyrieším tvoju rodinnú traumu a vyrieším tamto, tak to mám vždycky taký veľký červený výkričník, pretože nikto za teba nič nemôže vyriešiť. Môže ti poskytnúť nástroje, môže ti poskytnúť informácie, know-how, môžete sprevádzať, môžete podporovať, ale nikto za teba nevyrieši žiadne tvoje traumy ani žiadne veci, ktoré si musíš vyriešiť sama. Takže treba byť opatrný, treba si dobre vyberať, treba reflektovať na to, koho si vyberáme ako svojho sprievodcu. Ale v konečnom dôsledku aj to, že si niekedy vyberieme toho nesprávneho v úvodzovkách sprievodcu, môže byť nejaká skúsenosť, ktorá je pre nás hodnotná, z ktorej si niečo zoberieme. Tak keď sa pozrieme aj ja spätne na svoj život, tak všetky tie skúsenosti, ktoré boli možno aj náročné, tak vždy sa pre niečo diali a keď sa naučíme ako vyberať z toho to, čo je tam to zlato, lebo vždy tam je nejaké zlato okolo toho balastu, tak aj takáto skúsenosť môže byť vo finále podporujúca, ak vieme, ako potom s ňou pracovať. Ja mám veľmi, veľmi rada oblasť sebarozvoja a veľmi rada aj spoznávam samu seba dlhé roky a práve to je na tomto, že ono je to naozaj dlhoročný proces, čo si veľa ľudí neuvedomuje, že si je také jednoduché sa nechať pohltiť týmito úžasnými informáciami, ktoré aj môžu sami o sebe byť pravdivé, aj tie knihy, ktoré si prečítame, môžeme si prečítať naozaj hodnotné knihy, ale ono tú žitú skúsenosť to tomu človeku nenahradí. A práve to sebapoznanie je vo všetkom také kľúčové, že naozaj odhalovať tie svoje vrstvy a zistiť, že čo z toho je vlastne teda to, čo je naučené tou spoločnosťou, tou výchovou, čo z toho je to naše ego, čo chce jednoducho naplniť nejaké svoje potreby. A ako ty naviguješ teda ľudí k tomu správnemu, tomu sebapoznaniu, skutočnému? Za mňa to je nielen dlhoročný, ale celoživotný proces, lebo vlastne tie vrstvy, ktoré máme na sebe, tak môžeme riešiť a odhaľovať. Je to ako cibula, proste stále je ďalšia vrstva, stále je možnosť ísť hlbšie, niečo sa o sebe viac dozvedieť. Ja mám jedného z mojich obľúbených učiteľov, Joe Dispenza, ktorý hovorí, stále je viac lásky. Takže stále môžeme vlastne zosobňovať, stelesňovať a prinášať do svojho života viac lásky, takže to nie je len dlhoročný proces. A keď sa chceme pozrieť na to, že ako teda si s tým nakladáme, s tým osobným rozvojom, tak je to vlastne vo svojej podstate veľmi jednoduché. Pozrieme sa na to, aký život žijeme. A to je ten kľúč, pretože samozrejme poznám aj ja z mojej praxe ľudí, aj všetci moji učitelia hovoria o tom, že majú ľudí, ktorí 10, 20, 30 rokov chodia na kurzy osobného rozvoja, ale v tom ich bežnom živote sa vlastne veľa nezmenilo. Pretože jedna vec je načítavať tie informácie, získavať ich, ale druhá vec je uplatňovať to do praxe. A to je tá kľúčová vec, to, čo potrebujeme, lebo sú ľudia, ktorých tých informácií majú menej, nechodia na 200 kurzov za rok, ale vlastne vedia ich uplatniť do toho bežného života a ten ich život sa skvalitňuje. Takže za mňa to nie len o tom, že koľko kurzov máme za sebou, koľko kníh sme prečítali, ale ako to, čo sme sa dozvedeli,
vlastne uplatníme do toho každodenného života a akú tú kvalitu toho každodenného života máme, lebo je jednoduché ísť na seminár a tam zažívať stavy extázy a mať sa dobre a vlastne žiť skvelé, ale potom keď prídeme do tých vzťahov, o ktorých sme hovorili, aký mám vzťah s mojím partnerom, aký mám vzťah s mojimi deťmi, aký mám vzťah s mojimi rodičmi, s ľuďmi okolo, aká je kvalita môjho zdravia, čo s tým tiež súvisí, či robím, čo ma baví, naplňa, či ráno vstávam s tým, že sa teším na ďalší deň, alebo je to pre mňa otrava, tak to je ten skutočný osobný rozvoj, ten bežný každodenný život, to je ten kľúč k tomu. A ako ty si vtedy spoznala, vlastne teda to som z iného rozhovoru s tebou odpozorovala, že si spomínala aj to, že ty si vlastne zistila, že nežiješ v súlade s tým, čo reálne chceš, ale že to je to, čo ti bolo vsunuté, naučené. Tých rodičov si chcela uspokojiť, to je to, čo si mala chcieť, toho princa na bielom koni. Ako si rozpoznala, že to vlastne nie je to, čo chceš? Že som sa necítila dobre, že som sa necítila šťastná, spokojná a že som mala stále pocit, že ešte niečo tam pre mňa je, že ešte nejak potrebujem inak. Že iba vnútorný pocit. Áno, aj vlastne samozrejme aj tie vonkajšie okolnosti tomu zodpovedali, lebo treba v tom partnerstve, ja som určite o tom hovorila v nejakých iných rozhovoroch, vlastne som bola vydatá a myslela som si, že už ako toto je ono a stalo sa to, že som sa zamilovala do iného muža. Čo bolo pre mňa absolútne šokujúce a vôbec som na to nebola pripravená, ani vôbec takú možnosť som nepripúšťala, že by také niečo sa mohlo stať a napriek tomu sa to stalo. A vlastne bola som s tým konfrontovaná, že čo sa to teda vlastne deje. Teraz už mal začať ten šťastný, spokojný život a ja som cítim lásku k niekomu inému ako k môjmu manželovi, čo samozrejme bola ako veľká kolízia s mojimi predstavami a s mojím životom a to bol vlastne ten štart toho, že som začala skúmať, že prečo sa mi to deje, ako sa mi to deje, išla som na tú psychoterapiu, tam sme to riešili veľmi dlho, moc som sa neposúvala v tom celom koncepte a potom prišiel práve osobný rozvoj a ten mi začal dávať kopec odpovedí na to, čo sa vlastne dialo a prečo som sa ocitla v takej vlastne situácii, ktorú človek nevymyslí. Áno, asi by si sa nebola zamilovala, keby to bol ten pravý vlastne ten tvoj už manžel. Áno, dnes to už viem a dnes už viem, prečo sme sa našli a že vlastne tie naše zranenia boli veľmi kompatibilné, to čo už potom neskôr som začala aj sama do hĺbky študovať, aj učiť na mojich kurzoch, že my máme nejaké to naše autentické ja a potom máme nejaký obrázok, ktorý sme sa naučili vlastne pred sebou niesť. Naozaj je to taký ako obraz, ktorý zodpovedá tomu, čo si myslíme, že takto budeme milovateľní. Že toto, keď budem takto vyzerať, takto sa prejavovať, toto robiť, takto dosahovať veci. Keď budem takáto, tak vtedy si zaslúžim lásku, čo je samozrejme podmienenie z toho detského času, z toho, ako sme zažívali prijatie, neprijatie. A teraz zase nechcem nikoho obviňovať. Proste naši rodičia robili najlepšie, ako vedeli. Oni tiež prišli do života so svojimi zraneniami a takisto mali nejakú svoju históriu tých bolestí a traum, s ktorými nevedeli častokrát pracovať, nemali na to nástroje, takže sme si to zažili a získali sme nejaké presvedčenie, že teda keď budem takáto, tak vtedy budem ako hodná lásky. A to každý z nás na nejakej úrovni má. Veľmi málo ľudí som stretla, ktorí by vyrastali v takom prostredí, že by ten obrázok nemali. A ono to dáva aj zmysel, že v podstate v prvej časti života, niekde do tej 30-ky, tak my testujeme a skúšame to, čo sme sa naučili z tých vzorcov z detstva. Zistujeme, čo nám funguje, čo nám nefunguje, čo nám vyhovuje a v istom momente vlastne príde taký ten ako čas, kedy si vytvárame ten svoj autentický život. A tam presne je to o tom, že ja som s tým partnerom, sme si vlastne boli veľmi kompatibilní tými obrázkami. Tým, ako on sa prejavoval skrze to zranenie, ako ja som sa prejavovala skrze to zranenie, to bolo veľmi kompatibilné. Ale potom v tom bežnom každodennom živote sa postupne začalo ukazovať, že to ako nie je úplne pravdivé. A že tam za tým ešte je niečo iné, nejaká iná agenda, nejaký iný človek, iné potreby, iné presvedčenia a to za mňa spôsobilo vlastne tú krízu, ktorú som mala. Tam začala tá moja cesta toho seba objavovania naozaj do hĺbky. Hlavne tá 30-ka je podľa mňa v spoločnosti taký neuveriteľný nátlak na absolútne všetko, že my vlastne máme do 30-ky mať absolútne zabezpečený život, vedieť, kto sme, mať vyštudované, mať zabezpečenú rodinu, pomaly odrodené 2 deti, aj manžela, aj všetko. A dnes už sa našťastie prichádza na to, že to je nie že blúd, ale častokrát nás to podľa mňa môže zaslepiť a doviesť k rozhodnutiam, ktoré by sme už z toho naozaj stavu, kedy sme sa spoznali, neurobili. A ja aj teraz spätne viem zhodnotiť, že ja som napríklad úplne objektívne, keď sa na to pozriem, ja som zabila randením a hľadaním si partnera, s ktorým si urobím to dieťa naozaj že roky života. A ja samozrejme som veľmi spokojná s výsledkom, všetko je ako má byť, čiže tam naozaj je to, že áno, všetko je ako má byť a dovedie nás to na tú správnu cestu.
Ale nedá sa mi na to niekedy si aj nespomenúť na ten kvázi zabitý čas s tými rande, ktoré dajme tomu nevyšli, alebo že koľko času som musela stráviť tým, že som s nimi bola v kontakte, v mobile, všetky tie rande, všetky tie umytia vlasov, všetky tie nové outfity, veci, že ja som mohla byť v podstate úplne niekde inde, či už kariérne, finančne, alebo aj životne, keby som naozaj sa venovala tomu, že konečne, že naozaj do hĺbky spoznávam samu seba, namiesto toho, aby som dokola na novo spoznávala niekoho druhého. Áno aj nie. Pretože na jednej strane, toto je krásny príklad toho, ako my sme naučení príjmať alebo pozerať sa na tie veci, ktoré ako nie sú dobré. Že sa pozriem spätne a túto som strátila čas, život, zabila som veľkú časť nejakej svojej mladosti niečím. Na druhej strane si nemohla urobiť inak. Pretože z tých podmienok, z ktorých si vychádzala, z toho prostredia, z toho podmienenia, to nebolo možné. Keby si to vedela urobiť inak, to by znamenalo, že by ten život predtým bol nejaký iný, že tie podmienenia by si mala iné. Takže tam je ten priestor a vždy ja pozývam všetkých, s ktorými pracujem, na súcit so samým sebou, so samou sebou. Že to, čo sme robili, ako sme robili preto, že sme boli nejako podmienení. Je to ako program, ktorý zadaš do počítača a ten počítač podľa toho programu ide. Tak my sme mali určité programy zadané v našom detstve a podľa toho sme šli. Až v istom momente, presne okolo tej 30-ky to väčšinou prichádza, ako som povedala, si začneme uvedomovať, že či teda tie programy sú pre nás prospešné, alebo pre nás nie sú prospešné. To je jedna strana tej mince. A druhá je to, že nebolo to zbytočné, pretože z každého toho randenia si sa niečo naučila, z každého si niečo zobrala, nejakú skúsenosť, nejaké know-how, možno to, čo chceš v partnerstve, možno to, čo nechceš v partnerstve, učila si sa o sebe, učila si sa o mužoch. Takže ja by som to určite nenazývala zabitým časom. Skôr by som sa pozerala na to, že akú hodnotu mi to prinieslo do života, pretože to nejako prinieslo. A možno práve to, že si uvedomila, že nechceš pokračovať v zabíjaní času v úvodzovkách, v tom, že ďalších 10 rokov teraz hľadať partnera, bol výsledok toho hľadania. Takže je dobre sa na to pozerať ako z perspektívy toho, že to na nejakej úrovni muselo byť pre teba podporujúce, lebo sa to dialo. Áno, no akože čiastočne definitívne ja si myslím, že nedá sa aj, je dôležité mať aj tú vzťahovú skúsenosť, ale áno, ako myslím si naozaj aj z toho hľadiska, že keď sa spätne na to pozriem, tak sú veci, ktoré mi naozaj nepriniesli, že nič, že iba ten čas to oddialilo a bol to taký úplne nepodstatný milník, ale áno, naozaj musela som možno čakať, kým proste ten ďalší partner mohol byť s inou partnerkou a čakať na to, že kým sa vlastne môžeme stretnúť. Takže všetko je ako má byť, v tomto som spokojná, ale to, čo ma fascinuje, je práve to, že ako vieme teda naozaj ísť v sebe do tej hĺbky a objaviť, že robíme to, čo chceme, alebo že či to, čo sa patrilo, alebo že či sa nám to teda ukáže tými skúsenosťami, ako vravíš, že máme sa tomu možno iba odovzdať. To, čo som ešte zabudla povedať, alebo chcela som doplniť, je, že vlastne tá spoločnosť, tak ako je teraz nastavená, nie je veľmi podporujúco nastavená tomu osobnému rozvoju. Našťastie sa to mení, ale vlastne tie vzorce, ktoré my sme prevzali od tých predošlých generácií, sú už nefunkčné v dnešnom svete. Pretože keď sa pozrieme len 100 rokov dozadu, tak jediným zmyslom alebo tou najväčšou starosťou treba z rodičov bolo, aby deti prežili. Aby mali čo jesť, aby si mali čo obliecť a aby nejako prežili. Ako nejaká kvalita vzťahov, kvalita života, ja neviem, psychické zdravie, to vôbec nebola téma. To znamená, že to bolo ako relatívne nedávno a my ešte stále ako nesieme v sebe tie vzorce toho života. Hovorí sa, že epigenetika naozaj nás ovplyvňuje 7 generácií. To znamená, že to, čo žili naši starí rodičia, to, čo žili naši prastarí rodičia, strach o život, strach o jedlo, preto možno toľko, že nedokáže vystupovať z tých vzťahov, ktoré pre ne nie sú podporujúce, lebo stále je tam ten pocit toho, že je to proste ohrozujúce, trebárs odísť alebo nemať muža. Hej? Možno, že veľa žien práve preto má podvedome ten pocit, že potrebuje mať muža, lebo tak žena v minulosti prežila, keď nemala muža, pre ňu to bolo veľmi ťažké. Takže je tam dôležité si uvedomovať, že nás ovplyvňujú ešte stále veci, ktoré už v súčasnom svete vôbec nie sú aktuálne a tá spoločnosť sa tomu prispôsobuje len veľmi, veľmi pomaly. Na druhej strane presne preto sú takéto podcasty, knihy, lebo by sme o tom mali hovoriť. Už vo väčšine prípadov v našom západnom svete
téma toho, či prežijeme alebo neprežijeme, aby sme si nachystali jedlo na zimu, už nie je téma. Takže sa to otvorilo do úplne iných rovín kvality života. Čo to znamená ten kvalitný život? Že to už nie je len o tom, aby som mala čo jesť a kde bývať a nejako prežila do 60-ky, kedy umriem, ale o tom, aby sme sa mali dobre, aby sme sa cítili dobre. A to je ten kľúč k tomu celému. Začať si uvedomovať, ako žijem, aký je ten môj bežný život, ako som vravela, ako sa v ňom cítim, ako sa cítim v mojom partnerstve, ako sa cítim ako mama. A vlastne tam je obrovské množstvo kľúčov k tomu, ktoré nás vedú k tomu, že kde som si prevzala nejaké presvedčenie, ktoré mi na nejakej úrovni neslúžia, ktoré vlastne keď uplatňujem do života, tak sa nemám dobre. A tam sú tie šípky. Vlastne v živote nám to ukazuje veľmi krásne, kde sa potrebujeme pozrieť. Veci, ktoré sa nám opakujú. Napríklad som si istá, že za tých 10 rokov, čo si hľadala partnera, sa ti určité vzorce ukazovali, ako opakovali. Možno si stretovala podobný typ mužov, možno podobným spôsobom tie vzťahy končili. Možno podobné veci ti na nich prekážali, možno podobné veci im prekážali na tebe. A to, čo my v živote žijeme, ja som presvedčená o tom, že úplne prirodzeným stavom pre nás je žiť dobrý život. Sa mať dobre, mať sa príjemne. Nie 100% času, ale väčšinu času. A na druhej strane tu máme spoločnosť, ktorá normalizuje to, že sa nemáme dobre. Že sa trápiš, že ťa niečo bolí, že nie si zdravá. Že... Ja som teraz bola na rodinnej oslave a úplne som bola v šoku v tom, vlastne som si uvedomila, že aké je normálne pre ľudí sa nemať dobre. Že sa to vlastne rieši, že a toto bolí a ten má taký problém a ten má takú chorobu a ten má taký problém v rodine, ale vlastne iba v rovine toho, že takto to je, nie že čo sa s tým ide ďalej robiť. Že vlastne sme v spoločnosti, kde to, že sa nemáme dobre, je vlastne normálne a to, že sa niekto dobre má, tak to je nenormálne. To je niečo, čo je ako vlastne veľmi zvláštne a pre mnohých ľudí až podozrivé. Tak práve tie oblasti, kde sa nemáme dobre, za mňa aj z mojej praxe, sú tie miesta, kde nám ten život ukazuje, že tu sa pozri, tu sa niečo pre teba deje, tuto sa potrebuješ ako sa pohrabkať trošku, niečo tam je, čomu si treba nevenovala pozornosť, tak ako ten môj vzťah, ktorý sa ako rozpadal, to, že som sa zamilovala do iného muža, to bol veľmi krásny príznak toho, ako ja v tých vzťahoch žijem určité vzorce, ktoré som prevzala treba zo svojej rodiny, tie presvedčenia. Napríklad to, že ja som vnímala vzťah mojich rodičov ako veľmi nerovnovážny, kde môj ocino mal veľkú moc z môjho detského pohľadu nad mojou mamou. Už potom, ako dospela, som trošku inak videla tú dynamiku, ale zobrala som si do života to, že potrebujem mať muža, ktorý bude slabší ako ja na nejakej úrovni, alebo nebude o mne rozhodovať, že ja potrebujem mať partnerov, kde ja som tá, ktorá drží kontrolu. A presne také partnerstva som si vytvárala, že som bola tá, ktorá do veľkej miery určovala dynamiku toho vzťahu, to ako to je od malých vecí, kam pôjdeme na večeru, až potom, kde budeme bývať. Vlastne ja som držala ako keby kvázi opraty toho vzťahu, práve preto, že som si zobrala nejaký vzorec, že som videla, že vlastne ako zdánlivo moja mama mala slabú pozíciu a ja som sama sebe sľúbila, že ja taká vo vzťahu nikdy nebudem. Lenže na druhej strane, to, že som si vyberala ako keby slabších mužov, nevyhnutne znamenalo, že som ich nemohla obdivovať, že som k nim nemohla hľadať, nemohla som sa o nich oprieť, že v kritických momentoch to všetko bolo na mne a že sa potom tie vzťahy rozpadali. A práve ten muž, ktorého som stretla a do ktorého som sa zamilovala, bol presný opak všetkých týchto mužov. Bol vlastne veľmi ako maskulínny, veľmi rozhodný, veľmi silný, išiel si svoje a pre mňa to bolo fascinujúce. A tá situácia mi práve ukazovala, že kde sa potrebujem pozrieť, že kde mám tie presvedčenia, ktoré mi neslúžia o mužoch. Lebo v mojom svete to bolo o tom, že buď mám silného muža a tým pádom ja nemám slobodu, nemám priestor, nemám bezpečie, som bezmocná, alebo mám slabého muža a mám moc. A potrebovala som sa naučiť a pochopiť, že nie, že ja môžem mať silného muža a zároveň byť pri ňom v bezpečí a zároveň mať vlastne ako naplnené všetky tie svoje potreby, čo je konec koncov to partnerstvo, ktoré mám. Ja som teraz vlastne už skoro 12 rokov s mojím druhým manželom a až keď som si ja dovolila áno byť tá jemná, tá slabá nie v zmysle ako bezmocná, ale tá, ktorá ako nechá toho muža viesť vo veciach, ktoré sú prirodzené pre muža, aby viedol, tak som mohla vytvoriť takýto vzťah. No, som sa rozprávala, ale snáď to dáva zmysel. Dáva. A práve tá zraniteľnosť je tam kľúčová, čo je niečo, s čím, dajme tomu, ja mám tiež problém, ale keď sa pokúsim aj lebo je to taký za mňa fascinujúci fenomén toto presne, že my si nájdeme to, čo nám odzrkadlí tie naše nedoriešené veci. A neviem teda tiež, či ty to pozoruješ, že naozaj niekto, kto
neznáša kritiku, lebo ho kritizovali rodičia, tak si nájde najviac kritického partnera. Alebo niekto, kto neznáša, keď na ňo zvyšujú hlas, tak si nájde partnerku, ktorá proste chce mať taliansku domácnosť. Že si ako keby naschvál nájdeme toto a to je vlastne, je to pre nás vždy len tá lekcia, to poučenie, alebo je to aj možno vyriešiteľné? To má dve také vrstvy. Jednak my sme biologicky podmienení hľadať to, čo poznáme. Čo je bezpečné. To, čo je bezpečné, je dôležitejšie ako to, čo nám je príjemné. Takže ak sme vyrastali napríklad v konfliktoch, hej, že sme mali treba rodičov, ktorí sa často hádali, tak samozrejme my by sme si želali mať vzťah, ktorý je nekonfliktný. Ale zároveň partner, ktorý vytvára konflikty, je pre nás známy, je pre nás bezpečný. My vieme, ako sa v takom prostredí pohybovať, pretože sme sa to naučili. Ak sme mali partnerov, alebo teda rodičov, ktorí sú kritickí, ako si vravela, tak my vieme, ako s tým nejako pracovať. Proste toto je pre nás to známe prostredie a podvedome sme biologicky nastavení na to, aby sme vyhľadávali to, čo je nám známe. Takže to je to, keď sa hovorí, že nájdeš si toho istého muža, ako je tvoj otec. To nie je o tom, že máme nejaký podivný radar v sebe, ktorý nám ako vyberie toho otca, ale pretože vlastne nám to blízke, nám to známe. Koľkokrát ženy povedia, ja mám pocit, že by som ho poznala, ako by som ho už 100 rokov poznala. No samozrejme, keď vlastne tie skryté vzorce sú úplne rovnaké, ako má treba otec alebo mama dokonca. Takže jedna vrstva je tá známosť, keď sa na to pozrieme z takého toho ako praktického hľadiska. A druhá vrstva je práve to, že ako som vravela za mňa, prirodzený stav je mať sa dobre. A preto znova a znova podvedome si vyberáme situácie, v ktorých sa opakujú tieto vzorce, aby sme mali možnosť ich vyriešiť. Kým ako dieťa, ja som sa nemohla ohradiť voči kritickému otcovi, pretože by som mohla prísť vlastne o život vo finále, ak by som prišla o lásku rodičov, takže som tam bola bezmocná a my ako deti vo veľkej miere sme bezmocní. Len problém je v tom, že túto bezmocnosť si vlastne potom prenášame do tých dospelých vzťahov. Že tie ženy, ktoré žili treba, ako si vravela v tej kritike, majú pocit, že sa voči tomu nemôžu ohradiť, že sa voči tomu nemôžu vymedziť, že nevedia, čo majú urobiť. Lebo sú stále v tom, čo ja volám to detské vedomie. V tom, že keď ten muž odíde, tak ja umriem. A tá práca vnútorná, ktorá nám mení tie vzťahy, je presne o tom pochopiť, že ale ja už som dospelá. Už nie som dieťa, ktoré umrie, keď odíde ten muž, otec, lomeno partner. Ja to prežijem a vlastne môžem sa postaviť sama za seba. Viem sa postaviť sama za seba. Viem sa tej kritike postaviť. Viem ju inak spracovať, ale tam jednak potrebuje byť tá vôľa na tú zmenu a jednak tam potrebuje byť pochopenie toho, že áno, práve preto som si vybrala takéhoto partnera, aby som to mohla urobiť inak. Aby som sa to mohla naučiť inak. A môže to znamenať buď to, že v tej našej dynamike s týmto partnerom sa niečo zmení a bude tá dynamika iná, čo napríklad v mojom manželstve, ktoré mám na začiatku, my sme mali veľké konflikty. Mali sme veľké konflikty, pre mňa to bolo šokujúce, že mám to. A to je presne to, čo som hovorila, že tie konflikty nám ukazovali na tie naše ako nevyliečené časti, na tie tie konflikty boli naše vnútorné zranené deti, ktoré sa tam ako šarmovali a bili. My sme dva strelci, takže vieme po sebe veľmi efektívne strieľať. Ale vlastne ako sme začali rozkrývať, a to je kľúčové v tých vzťahoch, ktoré sú zrelé, aby sme začali rozkrývať, že čo je za tým. Že to nie je len o tom, že ty si na mňa hnusný a ty si na mňa hnusná a ty robíš to a ty robíš to, ale čo je za tým. Čo vlastne sa deje vo mne, keď sa toto deje. Čo ja potrebujem, kde sa ma to dotýka. A vlastne dovolím si povedať, že za tých 12 rokov sme v tomto prešli ako naozaj veľmi veľkú cestu a klopem na všetky drevá, že máme krásny harmonický vzťah a aj keď ten konflikt príde, tak ho vieme už riešiť úplne inak a úplne z inej úrovne, ako sme to riešili predtým. Ale druhá možnosť, ktorá sa tiež často deje, je, že, a to sa deje často práve vtedy, keď treba jeden z tých partnerov, bohužiaľ, často sú to muži, nereflektuje na to, čo sa deje v tom partnerstve. Nechce sa posúvať, nechce to riešiť. Povie, tak si chodíš na osobný rozhovor, tak ty si to rieš, ty máš problém, ty choď k terapeutovi. A môže sa stať, že vlastne keď sa tá žena posunie, teraz hovorím o ženách, ale môže to byť aj naopak, tak sa to partnerstvo skrátka rozpadne, pretože už nie sú v energetickej zhode, ona sa posunie a on už tým, že sa nerozvíja spolu s ňou, tak už vlastne to partnerstvo nemá zmysel a sa rozpadáva. No do tohto dám moju vsúku, lebo podľa mňa to tiež bude rezonovať s mnohými a poznám zároveň veľmi veľa žien, ktoré presne tento posledný príklad, čo si uviedla, že teda venujú sa tomu rozvoju, oni chodia na tie terapie, oni sa snažia niekam posunúť a vlastne, ale ten druhý partner v tom vzťahu ostáva v tom nastavení, že však ale to je tvoj problém, ty máš nejaký problém.
A najlepšie je to, že vlastne ja som s týmto roky strašne bojovala, lebo chodila som na tie terapie s tým, ale že, no ale samozrejme problém je ten druhý, veď on toto, on tamto, on toto a veď to predsa nie je správne. A na každý ten odborník, či už terapeut, coach a tak ďalej, tak vždy to smerovali na to, že ale my tu nie sme kvôli tomu druhému, sme tu kvôli tebe, jednoducho toho druhého nemôžeš zmeniť, takže môžeš vlastne pracovať len na sebe. A ja som s tým, tam bola u mňa úplná stena, ja hovorím, že nie, ale veď to, čo on robí, to nie je správne a tak ďalej. A ono to ani nemusí byť správne. Ale naozaj vieme pracovať len so sebou a ja som sa toho držala, že ja som naozaj bola odhodlaná pracovať na sebe a chcela som sa zlepšiť. Ani nie pre ten vzťah, ale proste pre život. Jednoducho nech napredujem ďalej. Ale moja otázka neustále na tých odborníkov bola, že no dobre, ale že keď ja si teda vyrieším všetky tieto svoje šity, že tak budú ma teda menej srať tie jeho šity? A nikto mi na to nevedel dať odpoveď. Bolo to, že ty len pracuj na sebe. A ja už teda odpoveď mám, že je to také áno, ale, lebo áno, keď som si ja vyriešila všetky svoje vlastne nejaké, teda nemôžem povedať, že všetky, to je celoživotná cesta, ale naozaj to, čo tam boli, tie spúšťače a zdroje konfliktu a tak ďalej, tak to ja som si vyriešila. A nádherná vec sa samozrejme vie udiať, lebo už to tým pádom nie je ten konflikt, už to nie je ten spúšťač, už to ani nedokáže človeka zraniť, pretože to má vyriešené v sebe. Ale nastáva tam to ale, že jednoducho z negatívnej situácie pozitívnu aj tak nespravíte. Ona sa už síce vás nemusí tak dotýkať, ale ona zrazu nebude pozitívna. Čiže to je presne to, čo si povedala, že tam sa potom vlastne tie vzťahy rozpadajú, pretože človek už v tom štádiu si vie buď nastaviť hranice a ten druhý sa buď chytí alebo nie, alebo odísť. Niekoľko vrstiev tam je. Niekoľko vrstiev tam je. Prvá je, že v takýchto situáciách ja vždy vraciam kompetenciu späť tej žene otázkou, že kto si toho partnera vybral. Hej, lebo vlastne keď je v tom, že on je taký a toto robí a tamto robí a toto nerobí a takto by to mal, tak sa pýtam, kto sa pre tohto partnera rozhodol. Našťastie my nežijeme v kultúre, kde nám rodičia dávajú ako preddohodnuté sobáše. A keď sa potom pýtam tej ženy, že a necítila si už na začiatku, že niečo tam nehrá, že niečo nie je v poriadku, tak 99,9% prípadov povie, že jasné, ja som to vedela, ale. A myslela som si, že ho zmením, alebo že on sa zmení, alebo že to bude v poriadku, alebo niečo. Takže vlastne vraciam tú kompetenciu späť tej žene, že áno, možno ten partner toto robí hrozne a toto robí hrozne, ale ty si ho vybrala. To často robím vtedy, keď pracujem so ženami, ktoré majú trebárs exov a s tými exami majú deti a na tých exov extrémne ako nadávajú, ako je to ťažké, ako je ten ex hrozný, ako ten bývalý, ako to manipuluje deťmi, neviem čo. Vlastne veľmi pomáha vrátiť späť tú kompetenciu, že áno, je, ale ty si ho vybrala ako otca pre svoje deti. To bola tvoja voľba, tvoje rozhodnutie a ty s tým musíš takto pracovať. Tak to je vlastne ako na nejakej úrovni veľmi uvoľňujúce. Druhá vec je, že si ženy neuvedomujú, že keď nadávajú na exa, tak nadávajú na polovicu svojich detí, pretože polovica z nich je ten bývalý a oni vlastne k tomu ako oni to počujú, to vnímajú a na nejakej úrovni hlboko cítia, že vlastne tieto slova patria aj mne, pretože patria môjmu otcovi, ale to sme trošku odbočili, že v podstate je dôležité si uvedomiť, že ten partner bolo moje rozhodnutie. Druhá rovina je, že to, čo si hovorila, že a on by mal a on to robí, tak ja to prirovnávam častokrát k tomu, že v našej kultúre sme vedení k tomu, že si predstav, že máš porezanú ruku, hej? A niekto sa tej ruky dotkne. Normálne, keď máš zdravú ruku, tak sa nič nestane, nevyskočíš, hej, nekričíš, nebolí ťa to, ale vlastne my chodíme po svete s takými rôznymi ranami, ktoré sme utržili, ktoré nie je vidieť a tí našich partneri sa nás dotýkajú, ľudia vonku sa nás dotýkajú, na ulici, v autobuse, nie fyzicky, ale vlastne slovami alebo tými situáciami a my stále máme tendenciu vlastne ako obviňovať tých ľudí okolo, že ty si mi spôsobil bolesť, bez toho, aby sme sa pozreli na to, že kde je zdroj tej bolesti, prečo ma to bolí, že áno, tuto mám nejakú hnísavú reznú ranu, ktorej nevenujem pozornosť, ale ty sa ma tu dotýkaš, tak ty musíš niečo zmeniť, pretože možno ten tvoj partner,
kde ti vadilo, že niečo on robil, keby bol v partnerstve s inou ženou, tak úplne rovnaké správanie by jej neprekážalo. By s ním nemala vôbec problém. Tak o čom to je? Je to o tom partnerovi, alebo je to o tebe? Takže áno, na nejakej úrovni, keď pracuješ so sebou, tak a vyliečiš si tú zranenú ruku, tak určité veci ťa prestanú štvať a prestanú ťa dráždiť a triggerovať. Ale na druhej strane sa pozrieš napríklad aj na to, že OK, tak tento partner vie, že mám tu proste niečo boľavé a napriek tomu sa tam proste neustále v tom rýpe a neustále ako sa cyklíme v tom, že či je to naozaj to, čo ja chcem v živote, že či to je naozaj ten partner, ktorého som si vybrala z priestoru toho detského vedomia, z priestoru toho zranenia, z toho, že som si vlastne chcela dať priestor na vyliečenie tej rany, že stále znova sme sa ocitali v určitých situáciách, aby ja som si to uvedomila, ale chcem s ním naďalej zostávať. Je to ako keby dôvod, to, že som si ho zobrala, treba v mojom prípade za muža, že som povedala áno, do konca života a nikdy inak, aby som vlastne v tom vzťahu zostávala. Ako som začala rozkrývať tie naše zranenia a začala som sa pozerať na to, že vlastne prečo sme my spolu, tak áno, mohla som si zvoliť, že to budem ďalej skúšať a aj som to urobila. My sme vlastne ešte ďalší rok a pol sa snažili dať to partnerstvo dokopy a tak, aby sme mohli ďalej fungovať. Ale v istom momente som pochopila, že vlastne že ja som sa zmenila natoľko, že už v tom vzťahu kompatibilná s touto osobou nie som a môžem tam buď ostať a ďalej sa snažiť, čo robí veľmi veľa žien, alebo môžem urobiť ten odvážny krok, ktorý napríklad neurobila žiadna žena v našej rodine. Ja som bola prvá žena, ktorá sa rozviedla a rozhodnúť sa, ako tvoriť život z nejakej inej úrovne. A som za to dnes veľmi vďačná za to rozhodnutie, lebo dala som si nejaký čas, kedy som naozaj pracovala sama na sebe a riešila tie svoje vnútorné zranenia a potom už som z úplne inej úrovne mohla tvoriť to ďalšie partnerstvo. To je nádherné prirovnanie, ináč nádherné prirovnanie s tou ranou, že to podľa mňa pochopí každý na základe toho. A ja si myslím zároveň, že ten človek k tej reálnej zmene potrebuje potlačiť. Ako keby, že musí byť v tom diskomforte natoľko, že sa vtedy vie naozaj ponoriť do toho a urobiť nejakú reálnu zmenu, nie? Ja si nesúhlasím. Nie? Dobre, tak poď. Áno, pre mnoho ľudí je to nevyhnutnosť na to, aby začali niečo riešiť. Že vlastne nie sme všeobecne podporovaní v tom, aby sme začali tieto veci riešiť len tak. A mali by sme byť. Myslím, že by to malo byť naozaj súčasťou bežného vzdelávania a bežného naratívu v spoločnosti, že sa potrebujeme pozrieť na tieto veci. Nie až vtedy, keď máme nejaký problém, že áno, keď už máš problém, máš úzkosti, choď k psychológovi, ale ešte predtým. Takže väčšina ľudí sa k týmto veciam dostane v momente, keď sa nemajú dobre, keď sa majú zle. Niečo sa deje, je tam nejaké zranenie, choroba, presne ako v mojom prípade rozvod, rozchod, čokoľvek. Ale za mňa ten skutočný osobný rozvoj je proaktívny. Je to vlastne o tom, že ja sa rozvíjam a riešim tie veci ešte predtým, než sa ocitne v nejakej kritickej situácii. Opäť dám také prirovnanie. A keď sa pozrieš možno aj ty na svoje skúsenosti v živote, tak v mojom prípade to tak určite bolo a určite aj u mnohých mojich klientiek to tak bolo, že ten život nám naznačoval najprv veľmi jemne. Že to ako keď ti spadne lístok na hlavu a potom ti spadne vetvička na hlavu a potom ti spadne konár na hlavu a potom niekomu musí proste naozaj spadnúť celý strom na hlavu, aby sa začal hýbať, aby začal niečo riešiť. Ale, a to je napríklad to, čo ja učím vo svojich kurzoch, aby sme boli vnímaví a citliví voči tým podnetom oveľa skôr, ako nám už ten celý strom spadne na hlavu a keď už to naozaj je nejaká veľká katastrofa. Takže je možné sa naučiť a za mňa o tom je ten osobný rozvoj tej naozaj hlbokej podstate, aby sme reflektovali na tie veci oveľa skôr, ako príde veľké nejaké badabum, ako príde vlastne nejaký veľký problém. A je to potom už na úrovni takej až hry, takého skúmania, takej hlbokej sebareflexie, kde už nemusím ako veľmi narážať, aj keď samozrejme stále sa to môže stať, to nevravím, že áno, týmto máme všetko vyriešené, ale vlastne už len reflektovať na to, že OK, tuto prišiel nejaký, tu som vybuchla, hej? V bežnej spoločnosti, dobre, vybuchla som, nakričala som nič, dobre, ospravedlňujem sa, nič sa nedieje, ideme ďalej. Ale vlastne pozrieť sa na to prečo. Teraz som čítala taký krásny výrok, že to, ako sa správame k ľuďom, v drvivej väčšine prípadov má veľa spoločné s tým, ako my sa cítime a veľmi málo spoločné s tým, čo tí ľudia robia. A ja s tým úplne súhlasím. Takže ten život nám neustále poskytuje a ani to nemusíme hľadať. Veľa ľudí to hľadá, keď prídu za mnou, tak hovoria, dobre, a teraz
s čím mám začať, lebo vzťahy, lebo sebaláska, lebo financie, lebo práca, lebo toto. A ja hovorím, to nevymyslíš z hlavy, to ti ten život vždy ukáže. Pretože my tiež sme v určitom momente pripravení sa na niečo pozrieť. Na niečo nie sme pripravení sa pozrieť v detstve, alebo v puberte, alebo keď máš 20 rokov, lebo na to nemáš kompetenciu, nemáš na to nástroje, nemáš na to know-how, nevieš, ako by si to zvládla. Takže ja som zástanca toho, že ten život ti vždycky ukáže, čo je aktuálne pre teba tá téma, na ktorú sa potrebuješ pozrieť a ukáže ti to cez tie náznaky, ktoré prichádzajú a je na nás, aby sme sa učili odchytávať tie náznaky o mnoho skôr, ako sú pre nás devastačné. To som veľmi, veľmi vďačná za tento názor, lebo toto je tiež otázka, ktorú som sa pýtala mnohých odborníkov, lebo naozaj sa javí, že my sa tými chybami učíme a v podstate ja som sa vždy pýtala, že či si vieme seba vyriešiť do takej miery, že potom pôjdeme, nechcem povedať s čistým štítom do toho vzťahu, ale že naozaj už v tom seba rozvoji byť tak ďaleko, že vieme ísť do toho vzťahu rovno zrelí. A samozrejme je to úplne individuálne, takže to sa nedá posúdiť len tak všeobecne teraz genericky odpovedať poslucháčom, že áno, riešte sa, ale práve to, že zo všetkých tých okolitých feedbackov som mala ten pocit, že nie je úplne možné sa vyriešiť bez toho, aby som vlastne tie vzťahové skúsenosti mala, ale úplne rozumiem, čo hovoríš, že ponárajme sa do toho skôr, že vlastne mňa to neuveriteľne fascinuje, pretože na jednej strane sa tu do týchto tém ponáram s odborníkmi a riešime to a tak ďalej, ale samozrejme ten život treba žiť a mňa viac zaujíma vlastne postupom času to, že ako byť teda v spojení sám so sebou, aby sa to dalo viacej cítiť, prirodzene vedieť, tak ako presne hovorí, že tie ženy už na začiatku vedeli, že to je zlé, alebo už ten život nám dáva tie signály, že vybuchli sme a zaoberať sa tým, že ono to byť v spojení sám so sebou mi príde také dosť kľúčové, čo dnes sme dosť odpojení tými vonkajšími faktormi, tou modernou dobou a vlastne ten sebarozvoj asi k tomu najviac nabáda, že teda vedieť vlastne už len to vnútorné vedomie, to, že viem, čo vlastne cítim a čo chcem a kam ma to smeruje, tak ono vtedy nás to bude samosmerovať asi. No. K tomu chcem povedať to, že ty si povedal, že keď sa vyrieším, že či môžem ísť vyriešená do vzťahu. My sa pozeráme na všetky tie veci, ktoré sme zažili, tie programy, nazvime to, ktoré sme prevzali, to, čomu veríme, akože to je nesprávne a treba to vyriešiť. Tu by som ja chcela poskytnúť trošku iný uhol pohľadu, pretože to nebolo nesprávne. Akože aj vlastne všetky tie presvedčenia, ktoré sme si zobrali, to je adaptačný mechanizmus. To je vlastne spôsob, akým sme dokázali prežiť. Že napríklad aj to, že sme sa odpojili od svojich pocitov. Veľa ľudí funguje s tým, že sa odpojilo v detstve od svojho cítenia. Prečo? Pretože zažívali toľko náročných emócií, že ten ich systém nebol schopný to zvládnuť a bol to spôsob, ako tú danú situáciu vyriešiť, aby sme prežili. Preto ja nemám rada, ty si spomínala niekde v nejakej otázke ego a že potrebujeme vlastne ako keby vyriešiť to ego. Ja s tým úplne nesúhlasím. My sa potrebujeme na to ego a všetky tieto veci začať pozerať z iného uhla pohľadu. Pretože to všetko nám slúžilo na to, aby sme prežili. Slúžilo nám to na to, aby sme to zvládli, aby sme to dali. Takže ja predstavujem radšej koncept Kevina. Kevin je ako osobný strážca z Kevin Costner z Bodyguardu, preto ho volám Kevin. A vlastne my sme si toho Kevina tam na tú stráž dali sami. My sme vlastne ho požiadali, aby robil toto, aby mužov videl ako nebezpečných, aby vyhľadával tých, ktorí napríklad, ktorých môžem akože kontrolovať. To nie je niečo zlé, bol to môj mechanizmus prežitia, mechanizmus, ako sa adaptovať na danú situáciu, ako prežiť. A v momente, keď to posunieme do tej pozície, že musíme sa vyriešiť, lebo je to nevyriešené, tak vlastne ideme sami proti sebe, pretože ten adaptačný mechanizmus sme si vytvorili my sami. To nie je niečo, čo nám niekto implementoval. Ako to vždy je na nejakej úrovni rozhodnutie toho nášho bytia, toho nášho systému. Takže ani trauma samotná vo svojej podstate, trauma nie je tá udalosť, ktorá sa udiala, alebo tie náročné veci, ktoré sa udiali. Je to ten náš spôsob, ktorým sme s tou udalosťou následne zachádzali a ten spôsob bol pre našu ochranu. To nebolo preto, aby nám to ublížilo alebo poškodilo. Takže ja by som vôbec ako apelovala na to, aby sme prestali celý osobný rozvoj a toto riešiť z pozície toho, že potrebujeme sa vyriešiť alebo sme potrebujeme niečo ako nesprávne napraviť, pretože pre nás to bolo v danom momente správne. To, čo potrebujeme je si uvedomiť, že už nám to neslúži. Že je to ako keď si dáme na seba zbroj, brnenie, tak toto prirovnávam. Tak áno, keď som v boji, tak to brnenie má zmysel, ale my v tom brnení potom skúšame mať
intimné vzťahy a pohybovať sa v bežnom živote a vlastne približiť sa inému človeku a je to extrémne náročné. Ale to brnenie nám umožnilo prežiť. Takže tá cesta osobného rozvoja za mňa, stále opakujem, súcit so sebou, súcit s inými. My narážame, to boli tie naše brnenia, ktoré do seba narážali. To je to, čo vytváralo tie konflikty, to boli tie vlastne naše ako kompenzačné mechanizmy. Takže majme so sebou súcit, majme súcit s tými druhými a nepozerajme sa na to, že je s nami niečo zlé alebo nesprávne. Je to vlastne spôsob, akým sme dokázali prežiť a my tie spôsoby môžeme pomaličky púšťať. Takže vlastne to, čo môžeme robiť, je, že môžeme Kevina z tej služby postupne uvoľňovať a nahrádzať to vecami, ktoré sú pre nás prospešnejšie. To znamená, že ak ja som verila, že buď budem kontrolovať mužov, alebo mi bude ublížené, tak to bol môj Kevin, to bol môj kompenzačný mechanizmus, ako prežiť detstvo, ktoré som zažila. A tá moja práca nebolo teraz ako hnievať na môjho otca alebo na moju mamu alebo na seba, že som také niečo vytvorila, ale pochopiť, že už toto presvedčenie, toto brnenie mi neslúži a vlastne dať ho dole. A otvoriť sa tomu, že vlastne existuje možnosť, že môže byť muž, ktorého nebudem kontrolovať a zároveň pri ňom môžem byť v bezpečí. Ale to samozrejme obnášalo tú moju ochotu byť zraniteľná, tú moju ochotu ísť do tých situácií, otvoriť sa tomu, čo ma bolí. A to je vlastne to, kde my ako dospievame, kde my ideme z toho detského vedomia do toho dospelého. Takže to mi tam len tak zarezonovalo to vyriešiť, ale potom si dala ešte nejakú otázku a teraz som na ňu zabudla. Tak. Nedávala to, práve že bolo to úplne v pohode. Ja som len spomínala, že mňa to práve že fascinuje vlastne to, že aj zároveň 100 odborníkov, 100 názorov, ale veľmi, veľmi, veľmi sa mi páči tvoj pohľad na to a je tá vľúdnosť a tá empatia, napríklad ono to potom dorazilo už aj ku mne spolu s tým sebarozvojom. Bola tam veľká časť toho, že odpustiť sama sebe a potom všetkom, čo teda stále ma to láka to akože formulovať ako riešenie, ale tak ono rieši človek sám seba, neznamená, že je vyriešený, len ide o to, že už potom som mala konečne tú kapacitu mať tú empatiu aj voči tomu partnerovi, že on napríklad tú kapacitu nemá. Takže to tiež dorazilo až s tým sebarozvojom, pretože kým som sa do toho naozaj ponorila a bola nútená ponoriť sa hlboko, tak by som stále vedela ukazovať tým prstom na tú nespravodlivosť. Ale až potom som dokázala na to hľadiť z toho hľadiska tej vľúdnosti a empatie. Áno, my sa vlastne nepotrebujeme sa riešiť, lebo my nie sme nejaká hádanka, ktorá vlastne nemá ako keby, že má jediné správne riešenie, ale je to skôr o tom, rozpoznávať sa, vnímať sa, presne spájať sa späť so sebou, ako keby zbierať tie svoje stratené časti alebo naopak dávať dole to brnenie, ktoré sme si tam vytvorili a naozaj si dovoliť byť autenticky tým, kým sme, takže je to viac a dôležitý je pocit, hej, za mňa, keď poviem, že sa mám vyriešiť, tak mám pocit, že so mnou niečo nie je ešte v poriadku. Že ešte niečo mi chýba, že niečo so mnou je zle. Takže keď poviem napríklad, že sa chcem objavovať alebo si viacej porozumieť alebo sa viacej so sebou spojiť, tak tam ako nemám ten pocit, že so mnou je niečo v neporiadku a niečo musím opraviť. Takže pre mňa je to naozaj taká ako objavná cesta seba poznávania, ako keby seba rozpoznávania, seba celistvosti, viac ako riešenia, treba za mňa. Áno. No z tých nefunkčných vzťahov sa ešte smerom ku koncu presuňme k funkčným vzťahom, pretože to máš na to naozaj že aj kurzy a to ma veľmi fascinuje. Veľmi sa mi páči aj tvoj pohľad na tú mužsko-ženskú dynamiku. Vieš mi prosím povedať aj posluchačom teda, že čo je v dnešnej dobe naozaj že funkčný vzťah, pretože ja mám pocit, že je tam veľa pomílených takých vízií toho, že ako by to malo vyzerať na základe nejakých romantických filmov, pekných Instagramov a tak, že aj zdravý vzťah má práve tie konflikty a vlastne tieto veci. Neexistuje žiaden ideál. To ako prvá chcem povedať, že perfektne funkčný vzťah asi neexistuje, pretože každý máme svoje výzvy a keby už sme boli osvietení, tak už to asi nikto z nás nie je. Takže naozaj ja mám rada taký ten výrok, že partnerstvo je najrýchlejšia cesta k osvieteniu, ale zároveň aj najťažšia, pretože tam nemáme z toho ako utiecť. Ešte materstvo by som tam k tomu priradila, lebo z toho tiež nie je ako utiecť. Takže keď sa pre každého to môže znamenať niečo trochu iné, pretože každý z nás hľadá niečo iné a v niečom inom sa cíti dobre. Trebárs, keď poviem za seba, hej, že ja som nikdy nemala predstavu, že trebárs budem 100% naplnená ako mama. Že budem robiť iba mamu a nikdy nebudem robiť nič iné, pretože nie je to úplne moja 100% prírodzenosť. Ja milujem svoje deti a rada s nimi trávim čas a trávim s nimi veľa času, ale popri tých deťoch som vždy aj robila niečo, čo ma baví. A pre niekoho, pre nejakého partnera by toto napríklad mohlo byť akože
že to nie je správne, alebo že to má byť nejak inak. Ale v mojom partnerstve s mojím mužom, on zase vlastne si veľmi užíval to, že môže byť s deťmi a že tam môže byť prítomný a môže byť ten prítomný otec a ovplyvňovať celú tú dynamiku tej našej rodiny. Takže pre nás táto kompatibilita bola správna. Tým chcem povedať, že každý to má nejak trochu inak, ale v zásade, keby som mala zovšeobecniť, tak by som povedala, že sú dôležité tam 3 také veci. Poprvé, že tí ľudia reflektujú na to, čo je ich časť v tom vzťahu. Že sú to 2 ľudia, ktorí si uvedomujú to, čo sme tu teraz hovorili, že keď ja sa nemám dobre, že to nie je o tom, čo môj partner by mal zmeniť alebo robiť inak, ale vlastne ako viem skúmať, čo tam je. To znamená, že s tým súvisí aj komunikácia. Že keď sa niečo udeje v tom partnerstve, udeje sa niečo v tej rodine, je tam nejaký konflikt, je tam nejaká náročná vec, tak si vieme k tomu potom sadnúť a vzájomne sa podporiť v tom hľadaní toho, čo to vlastne bolo. Prečo sa to tak stalo, čo ma bolelo, čo teba bolelo, čo ty si v tom potreboval, čo ja som v tom potrebovala, aká moja potreba nebola naplnená, ako som sa v tom ja cítila, ako som sa v tom ty cítil. Že vlastne tá zrelosť je v tom preberaní tej zodpovednosti za tú svoju časť. Druhá vec je, že ženy často ospravedlňujú svojich partnerov, že ich mamičkujú, to je ako iné riziko, to by bolo zase na iný podcast, ale že vlastne ako keby umetajú ten koberček, aby nemuseli sa konfrontovať s tým, s kým vlastne žijú. Takže ten partner je nefunkčný, nepodporuje ich, nedáva im spätnú väzbu, nedáva im podporu, nereflektuje na ich potreby a oni ho tak stále ako pamperujú a tak ho ako keby ospravedlňujú a tým ho vlastne kastrujú, ako na nejakej úrovni mu berú tu jeho mužnosť, respektíve sa stavajú skôr do tej pozície matky. Takže vlastne to nechať tomu druhému jeho časť zodpovednosti a zobrať si svoju časť zodpovednosti, to je ako keby prvá kľúčová vec. Druhá, za mňa je dôležité, aby tam bola láska. Hej? A teraz láska čo znamená? Láska znamená pre mňa taký ten hlboký záujem od toho druhého človeka. To, že ma zaujíma, ako sa máš, čo prežívaš, čo sa s tebou deje, je pre mňa až šokujúce, ako veľa partnerstiev vlastne toto postráda. A častokrát bohužiaľ to postráda muž. Že vlastne ho to na nejakej úrovni obťažuje. Že alebo aj ženu, niekedy si to stane aj so ženou, že vlastne ako ten vnútorný svet toho partnera, že nejak fungujeme, riešime tie bežné veci, riešime tú logistiku, čo s dieťaťom, čo s peniazmi, čo kam na dovolenku, ale vlastne ako to, čo sa deje vo mne, v tom mojom vnútornom vesmíre, nad čím premýšľam, čo prežívam, čo sa so mnou deje, toho druhého partnera nezaujíma. To za mňa nie je úplne zdravý vzťah. On môže byť funkčný navonok, v zmysle, že vieme vedľa seba žiť a vieme nejako fungovať, ale vnútri ten vzťah podľa mňa funkčný nie je, pretože keď ma nefascinuje ten môj partner, keď ma nezaujíma v tej najhlbšej podstate slova toho záujmu, tak za mňa tam chýba tá láska. A možno je to oveľa viac zvyk, že som tu zvyknutá, mám tu servis, ten partner má nejaký servis, niečo si dávame navzájom, to je taká tá prvá závislostná úroveň. Či to je láska, to si nedovolím tvrdiť. Takže druhá vec je naozaj to, aby sa partneri hlboko o seba zaujímali a reflektovali na to, čo ktorý potrebuje. Pretože až príliš často mám konzultácie so ženami, ktoré mi hovoria, ale ja to tomu partnerovi hovorím, že ja sa necítim dobre, že mi v tom nie je dobre, že by som to potrebovala inak, že toto, tamto a on to nepočúva, on na to nereflektuje. Tak ja sa potom znova pýtam, no a tebe to vyhovuje, že na to nereflektuje? No samozrejme, že mi to nevyhovuje. A čo s tým ty urobíš? Čo vlastne je to, ten tvoj štandard, to, čo ty chceš, za čo ty sa chceš postaviť. Lebo my častokrát nechceme vôbec čeliť tej predstave, že by sa ten vzťah mohol rozpadnúť, ale na druhej strane, a to je tiež možno ďalšia vec, ktorá ako patrí do zdravého vzťahu, je vlastne ako pripustiť tú smrteľnosť toho vzťahu. To, že to nie je večné, že to nie je samo sebou, že teraz sme sa zobrali a to znamená na do smrti. Že vlastne ten vzťah sa môže rozpadnúť. Inak starí Slovania, neviem, či to viete, ale aspoň teda podľa mojich informácií uzatvárali partnerstva na 1 rok. A po roku sa mohli znova rozhodnúť, či chcú v tom partnerstve pokračovať alebo nie. Za mňa to je úplne skvelé a tak to nejak by to malo byť, pretože bohužiaľ až príliš často to, kým nás smrť nerozdelí, znamená, že ja môžem na ten vzťah rezignovať. Hej, že vlastne, dobre, tak tu som si ho zobrala, to mi sľúbil, že bude so mnou do smrti, tak môžem prestať rásť, prestať sa rozvíjať, môžem sa na to vykašľať, ako sa kto má. Takže za mňa vlastne ako prijatie tej smrteľnosti toho vzťahu, že ten vzťah nie je samozrejmý, že môj partner má plné právo vlastne sa rozhodnúť pre niekoho iného alebo nejaký iný život. A je to moja zodpovednosť, aby som tu vytvárala také prostredie, v ktorom nám bude obidvom dobre a vice versa, je ďalšia vec. No a posledná vec, ktorú určite nemôžno opomenúť, je intimita. A ono
to, čo som povedala, do tej intimity tak trochu patrí, hej, ten záujem o ten vnútorný svet toho druhého, ale je to vlastne intimita, ktorá je partnerská. To, že sme si vlastne blízke fyzicky, lebo to tiež často chýba v partnerstvách, alebo je to vlastne nenaplňujúce pre jednu alebo druhú stranu. A keď sa na to pozrieme, čo oddeľuje spolubývajúcich alebo dobrých kamarátov od partnerstva. Je to práve tá funkčná intimita, pretože tá intimita nám dáva vlastne obrovskú výživu do toho vzťahu, obrovskú blízkosť, obrovské prepojenie, ktoré keď chýba, tak za mňa ten vzťah ako z podstaty veci nemôže byť zdravý. A teraz nehovorím o tom, že by my sme to vôbec nehovorím o nejakých partnerských povinnostiach alebo manželských povinnostiach, lebo mnoho žien bohužiaľ ide do toho, že teda ako muži potrebujú tu nejakú, môžem snáď povedať slovo sex, potrebujú proste nejaký sex, tak ja to ako nejako prežijem a vydržím. Ale to, aké milovanie máme, ako kvalitu toho milovania, veľmi vypovedá o kvalite nášho vzťahu. Takže ja často ženám hovorím, že ak sa nechceš milovať so svojím mužom, pozri sa na to prečo. Čo tam je vlastne, čo ti bráni, pretože žena otvorí najprv svoje srdce, až potom svoje lono. Ako pre mužov to funguje trochu inak, to učím vo svojich kurzoch, ako to je. Ale žena, keď sa necíti milovaná, prijatá, videná, keď nemá to srdce svoje otvorené, tak nemôže toho partnera prijať v plnosti. Takže to, že sa treba tá intimita, že tam nefunguje, tak to je opäť len príznak toho, aby sme sa pozreli prečo. Kde ja sa necítim tak, ako by som sa potrebovala cítiť, kde partner sa necíti, čo sa tam vlastne medzi nami deje. Takže toto sú také veci, na ktoré by som ako keby v tom zdravom vzťahu kladla dôraz a čo by som povedala, že to tam ako keby patrí a je dôležité to tam mať. Mne sa tam, ale veľmi sa zaujímam o to, že aká teda, aby tá žena prebrala tú zodpovednosť za tie vlastné emócie tiež, pretože nie je teda našou úlohou sa vedieť v nich orientovať a vedieť ich vysvetliť, lebo častokrát niekedy vnímam v tej dynamike tých vzťahov to, že tá žena ako keby tú svoju potrebu pre validáciu tak nejak uvalí na toho partnera, že on má vedieť, čo si myslí, on má vedieť, že nemám mu hovoriť kúp mi kvety, to máš vedieť, to sa má, že sú tam také automatické očakávania, možno niekedy v tom štádiu, keď tá žena ešte nie je v úplnom kontakte sama so sebou. To sú dva rozdielne veci. Jedna vec sú očakávania a tie veľmi často prinášajú sklamanie. Tam je dôležité komunikovať, čo sú moje potreby. Hej? Ale to, že mám potrebu, neznamená, že automaticky ju ma partner musí splniť. Hej? V podstate za to, aby ja som sa cítila naplnená, som zodpovedná ja sama. A keď ten partner urobí niečo navyše, tak je to skvelé. A druhá vec sú emócie. To, čo my sa potrebujeme naučiť, je emócie prežívať. Pretože my častokrát ich neprežívame, snažíme sa ich potlačiť, snažíme sa ich racionalizovať, vysvetliť a potom príde moment, kedy tie emócie vybuchnú. Kedy vlastne sa nazbiera, my to snažíme ako priehrada, hej? Snažíme sa to prehradiť a tam to stále prichádza, v istom momente vlastne príde výbuch a záplava. To, čo my sa potrebujeme učiť, a zase je to podmienenie spoločnosti, nepláč, nerev, nekríč, buď dobre dievča, to ťa nemôže bolieť, akože nie, hej? Všetko tá neplatnosť tých našich emócií nás učila a obzvlášť nás ako dievčatá tie emócie potlačujú, ale aj mužov, hej, chlapci neplačú a to sa nerobí. A to, čo potrebujeme je, ten kontakt so sebou je ako dovoliť si znova cítiť tie moje emócie. Nie ich projektovať na niekoho, nechcieť od niekoho, aby ich vyriešil, alebo aby ich ako zabezpečil, aby som ich nemala, ale to je veľká vec a akokoľvek jednoducho to znie, tak je to pre mnoho žien veľmi ťažké jednoducho cítiť. Dovoliť si cítiť, že teraz ma niečo bolí, teraz ma niečo zranilo a cítim tú bolesť. Alebo som smutná a dovoliť si prežiť naozaj na hlbokej úrovni ten smútok. Ono sú na to opäť, ja mám rada vedecké výskumy, že vlastne emócia samotná trvá zhruba 90 sekúnd. Len my máme tendenciu ju ako podporovať ešte tými myšlienkami, hej, že niečo ma bolí od toho partnera a on je taký a minulé toto ešte povedal a ideme ako v tom kolečku vnútri v našej hlave do nekonečna. Emócia samotná sa deje v tele, nie v našej hlave a vlastne môže odoznieť veľmi rýchlo, ak si dovolíme ju plne cítiť. A to je presne o tom spojení, že áno, teraz cítim smútok, áno, toto sa ma dotklo, teraz som nahnevaná, teraz som frustrovaná. Vôbec ako dovoliť si cítiť tie emócie, to je veľmi veľká vec. A potom druhá vec je potom ako riešiť, že áno, čo z toho, čo si ty povedal, teraz vytvorilo pre mňa ten priestor smutku. Nie, že ty si mi urobil, ty si mi spôsobil, ale vlastne niečo, čo ty si urobil, sa mňa dotklo. To je znova tá zlomená ruka alebo tá porezaná ruka, kde vlastne
vo mne je ten priestor, ktorého sa to dotkol. A to zase tiež učím vo svojich programoch aj rozpoznávať, že tie situácie, oni vo väčšine prípadov nesúvisia s tým človekom, ktorý tam oproti je. Oni súvisia s nejakou našou detskou traumou, s nejakým našim zážitkom, s niečím, o čom sme presvedčení, čo sme uverili, že ja nie som dosť dobrá, dosť hodná, nie som milovateľná. A vlastne tie veľké emócie, ktoré prichádzajú, sú ten púšťač je tu, ale vlastne ten koreň je niekde inde. Oni nás vždy navádzajú k tomu, aby sme sa na to pozreli, že aká situácia vlastne v mojej minulosti bola podobná ako to, čo som práve zažila, čo sa tam udialo a čo som si prevzala za presvedčenie o sebe, o mužoch, o svete, o láske, o vzťahoch a tak ďalej. Ja to prirovnávam, ako si predstavme, že máme studňu, kde keď sa človek narodí, tak má obrovskú kapacitu prežívať krásu, radosť, šťastie, spokojnosť. Preto vravím, že náš prirodzený stav je dobrý život. Lenže potom sa dejú tie veci, hej, mama tam nie je prítomná, otec nie je prítomný, je to prirodzené. Získavame tie zranenia a tie situácie, kde som nedostala, čo som chcela, tak si o sebe vytvorím nejakú predstavu, nejaké presvedčenie na seba nalepím. Nie som milovateľná, keď toto robím, nie som dosť dobrá, muž tu pre mňa nedokáže byť a tak ďalej. A to je ako keď hádžeme veľké kamene do tej studne. A potom tá kapacita na to prežívanie tej radosti sa nám veľmi zmenšuje. A tá práca naša, ten osobný rozvoj je presne o tom, že oni tie kamene, ja si to tak predstavím, vypúšťajú vlastne nejaké vlákenka, že my ich vieme spätne odsledovať, kam to vedie a ten kameň odtiaľ vyťahnuť. A to je ten osobný rozvoj, že tuto teraz ma naštval muž, lebo som chcela niekde ísť na víkend a on povedal, že ide s kamošmi a mám teraz pocit totálneho sklamania, zrady a opustenia, ale v skutočnosti reagujem na môjho otca, ktorý neustále odchádzal, hej, ktorý tam pre nás nebol, ktorý, ja neviem, bol workaholik, alebo bol alkoholik, alebo niečo. A ja vlastne ten pocit, ktorý som mala ako to malé dievčatko, ktoré vlastne túžilo potom uznania, potom, aby tu pre mňa môj otec bol, a on to pre mňa nedokázal byť a cítila som sa opustená, zranená, sklamaná a zradená, tak to dievčatko reaguje v tej situácii, lebo to, že partner sa sľúbil na hory kamarátom 10 mesiacov dozadu je vlastne ako prirodzený stav. Ale tá moja emócia, to je vlastne tá reakcia na tú moju traumu, ktorú som mala tam. A ja to nevyrieším tuto s tým partnerom. Ja sa potrebujem vrátiť k tomu zdroju, k tej skale, ktorá je v tej mojej studni hodená a tú skalu odtiaľ vytiahnuť. A vlastne ako prečistiť tú spomienku, ako vytvoriť si nové presvedčenie, že to vlastne pochopiť, že to nebolo o mne, ako o dieťati, že to bolo niečo, čo sa dialo medzi mnou a medzi mojím otcom a mojou mamou, napríklad, to dávam príklad. A vlastne vytvoriť si presvedčenie, že muž tu pre mňa je, lebo my častokrát si hovoríme, môj muž tu pre mňa nie je, hej, alebo môj otec tu pre mňa nebol, to som ja mala raz také veľké uvedomenie. A potom som si pozerala rodinný album a videla som, kde všade ten môj otec tam bol. Ale v určitých situáciách, keď som chcela, aby tam pre mňa bol, tam pre mňa nedokázal byť. A tak ja som si vytvorila presvedčenie, že muž tu pre mňa nemôže byť. Hej, že vlastne ako ten silný muž tu pre mňa nemôže byť, nebude tu. A podľa toho som žila tie svoje vzťahy, až kým som to vlastne nezmenila a nezačala vidieť, že koľko mužov to pre mňa bolo za celý môj život. Ale ja som to nevidela, lebo som sa neustále sústredila na to, že ten muž tu pre mňa nie je, ten muž tu pre mňa nie je. No. Dnes tu naozaj padlo toľko veľa funkčných rád, že sme dodržali to, čo som povedala na začiatku, že naozaj prinesieme niečo, čo si budú vedieť aplikovať do života. A myslím si, že to bude nielen na zamyslenie, ale aj naozaj na aplikovanie vhodné pre každého poslucháča. Takže ďakujem ti veľmi, veľmi pekne. Ale predsa len ešte vlastne som sa posledné, čo som tam aj mala na zozname, sa chcem opýtať na ten proces toho odpustenia sebe samej, alebo skôr z toho hľadiska, že v rámci toho rozchodu a rozvodu, že tam je veľmi silná taká spoločenská stigma. Že je to jednoducho niečo, čo my považujeme za zlyhanie, kdežto by sme mohli sa na to dívať možno ako ten oslavný krok, že predsa len sme teda konečne zistili, že čo a kam máme smerovať ďalej, ale keď samozrejme tam sú možno v tom deti, majetky, životy a tak ďalej, že ako sa možno postaviť k takémuto koncu tak nejak správne. Jednak presne, ako si povedala, nepozerať sa na to ako na zlyhanie, ale na niečo, čo sa tu dialo pre nás, aby sme sa naučili niečo. Ja som mala raz taký post, kde som písala o tom, že nevnímam to, že moje manželstvo skončilo zle, alebo že sa rozpadlo, bol neúspech toho manželstva, ale že bol práve že úspech pre mňa, že vlastne bola to určitá fáza môjho života a to, že skončilo, že sme si dovolili obidva z toho vystúpiť, vlastne bolo dobre. A keď mi niekto hovorí, že bojím sa, že ma budú odsudzovať za to, že som sa rozviedla, alebo že tu budú považovať za zlyhanie, tak tým, že nám vždy hovorím, ale pozri sa, kto
to považuje za zlyhanie a akú kvalitu vzťahov tí ľudia majú, v akých vzťahoch žijú. Pretože väčšinou sú to tí ľudia, ktorí ako vydržali. Mám kamarátku, ktorá sa rozvádzala v 40-ke a mama povedala, že už iba 40 rokov budeš žiť, že si to mohla už nejako vydržať. Presne aký vzťah majú jej rodičia, hej. Taký, že mama drží, že už dávno by boli od seba a za iných okolností. Takže kto vám to hovorí a prečo vám to hovorí? Je to preto, že oni chcú ako ukázať, aké oni sú skvelí, že oni to dali a nezlyhali a vydržali. No ale teraz tá otázka je, že čo my skutočne chceme, že či ako chceme vydržať vo vzťahu, ktorom nám nie je dobre, alebo chceme si dovoliť ako ísť sami za tým, čo potrebujeme a vytvoriť úplne iný vzťah, z ktorého nebudeme musieť uvažovať, že odchádzame, alebo si vyberať, že buď odídem, alebo vydržím, lebo je nám v tom vzťahu dobré a príjemne. Je to krásne. A podľa mňa aj z toho negatívneho vie výjsť niečo strašne pozitívne a dnes máme to neuveriteľné privilegium, že vlastne môžeme. Že my nemusíme tak žiť. Je naozaj len teda dovoliť to sebe samej. To je na tomto. Ale neskutočný rozhovor. Veľmi, veľmi pekne ďakujem. Veľmi sa teším, že sme to takto zvládli. Ďakujem ti teda ešte raz veľmi pekne a som si istá, že to bude rezonovať mnohým poslucháčom. Ja ďakujem za pozvanie a s veľkou láskou. Teším sa aj ja.